Najlepšia chuť, ktorá prichádza na Slovensku, je Cola Frater. Ochutnaj, vychutnaj a uvidíš, aká je to skvelá. Úžasné, jediné Cola Frater. A je tu ďalšia možnosť, ako bezplatne si zaplatiť veci. Stačí len občanský preukaz, ak chcete sa dostať k tomuto majetku, stačí len otvoriť. Len jedine banka Frater vám zaručí, aby ste mali istotu, že sa peniaze nikde nestratia. Sledujte hlavné správy televízii, poďme sa pozrieť. Skutočnosť 254. Práve na tomto mieste bolo znasené 15-ročné dievča. Rodičia boli šokovaní takisto, čo sa vlastne stalo. Neboli práve doma. Pre televíziu Jozef Frater. Nelegálne sa tu predávajú cigarety, polícia je bezbranná. Aj my sme sa boli zistiť, aká to je skutočnosť. Poďte so mnou. A nemôžem. Vraj kancel treba platiť každý chvíľu. Koš, ktorý nezaplatil, hovorí, dostal pokutu 500 eur. Ako to bude v skutočnosti? Nebude platiť, stačí len urobiť takto. Ahoj. Teraz? Aké bude počasie? A čo nám? Ešte raz. Skutočná show, skutočná realita. Aké bude počasie? Tak na území Slovenska bude veľmi jasné až poljasno, ako vidíte, aj tu nám napadne sneh, ktorý samozrejme nikto nečakal, ako to vlastne všetko dopadne. Anglicko je Anglicko, na Slovensku samozrejme prší, tu bude snežiť, no a čo bude ďalej, to nikto nevie. Pre televíziu Jozef Skurvený. Je tu prvá show, ktorá prichádza, je tu v Anglicku, poďme sa pozrieť, Československo, Anglicko má talent, tentokrát nikdy iný ako bude porota ako Madonna, na ktorú sa každý čaká už v sobotu od večer. Teším sa na vás. Môžeme? Môžeme. Je tu Krimi SK, je presne piatok a my sa poďme pozrieť títo mladí muži, ktorí samozrejme odpadky nosili, našli polomrtvé dieťa. My sme takisto boli prešokovaní. Pre televíziu Jozef Skurvený. Samozrejme, títo ľudia boli šokovaní, aj títo srdční, preto šokované boli, keď uvideli polomrtvé dieťa, ako plakalo. Pre televíziu Jozef Skurvený.